Modlitba ku milostivému pražskému jezuliatku za moju rodinu a za mňa. Ježišu, i ty si bol mladý ako ja. Rozumieš tomu, ako veľmi sa chcem hrať a smiať sa a niekam patriť. Usmerňuj moje myšlienky a slová k dobrému, vytváraj mier okolo mňa, aby som bol ako ty, pokojný a milujúci ku každému, kto mi skríži cestu. Nauč ma byť mierný k tým, ktorí namiesto menenia seba chcú meniť druhých a mňa a odoberajú nám radosť a slobodu. Daj, aby som sa stal takým, akým si ma podľa Tvojej Božej vôle stvoril. Daj, aby všetka moja energia bola vedená Tvojou božskou vôľou, ktorá je našim pokojom a silou celého ľudstva. Daj, aby som bol svojej rodine na radosť, ako si bol Ty na radosť. Daj, aby som bol svetlom pre svoju rodinu, tak ako si Ty bol svetlom pre svoju rodinu. Daj, aby som zasieval do svojej rodiny aj druhým Božie slova, tak ako si ich Ty zasieval do svojej rodiny a aj všetkým nám ich zasievaš. O božské, milostivé, pražské jezuliatko, spas nás. Ježišu, ktorý si povedal, proste a dostanete, hľadajte a nájdete, klopte a otvoria vám. Na príhovor Panny Márie, Tvojej Najsvätejšej Matky, klopem, hľadám a prosím, aby si premenil mňa a moju rodinu na radostnú, svetlú, láskou, pravdou, slobodou, veselosťou a dobrotou naplnenú rodinu, v ktorej sa plnením Tvojej svätej Božej vôle premení moja rodina na takú rodinu, v ktorej nebude ničenie radosti, pokoja, pravdy, lásky, dobroty, slobody a našich osobností, ale naopak, to je, bude neustále prebývanie všetkých v mojej rodine v Božej prítomnosti s Tebou. Pražské, milostivé jezuliatko, a to v radosti, veselosti, slobode, láske, pravde a dobrote. Milostivé, pražské jezuliatko, daj, aby sme aj spevom a hudbou prinášali pokoj, mier, pravdu, lásku, dobrotu, radosť a veselosť druhým a aj sebe. A aby sme oslavou Teba a Svätej Trojice si Vás ctili a velebili Vás až na veky vekov. Amen.